Ahoj, volám sa Miro, pracujem v spoločnosti Asseco Solutions a aj takto vyzerá môj deň. Tak ako každý správny key account manažér, a ja začínam svoj deň šálkou dobrej kávy. Jedným z dôvodov, prečo tu rád trávim čas, je tiež tento super kolektív. No, poď! No, go, go, go! Čas spolu netrávime len pri sledovaní rôznych športových podujatí, ale aj na rôznych vianočných party, summer party, team buildingoch, ako aj pri rôznych akciách pri deti. Potrebuješ pauzu? Prídi do chillout zóny, napríklad zahrať si s tom futbal. Yeah! Pekne. OK, poďme ďalej. Pracovný čas je u nás flexibilný. Samozrejmosťou je firemný mobilný telefón, notebook a aj kurzy angličtiny. Ahojte. Čau. Hola, ¿qué tal? Toto je Julo, prišiel k nám na pol roka v rámci projektu Job Rotation. Kolegovia z pobočiek Asseco Solutions z rôznych krajín si počas výmenného pobytu vymieňajú pracovné skúsenosti. K dispozícii je tu aj knižnica s rôznou literatúrou a ak máte radi šport, aj v tomto vám Asseco Solutions vyjde v ústrety. A ak potrebujete náhodou zobrať dieťa do práce, bude o ňo veľmi dobre postarané v detskom kútiku. Zišiel by sa vám občas home office? U nás je to možné. Tak, a teraz už ozaj do práce. Pridajte sa k nám.